Čaute ľudia, vás vítam u ďalšieho videjka. A dneska to bude triky na bejmach. Na bejma. Tu ju vidíte, práve na nej sedím. Pozerajte, tá pekná BMX-a. Taká pekná BMX-ka, no chcete vidieť triky? Kus špinavá, Chcete vidieť triky? ale najprv sa napijeme energy drinku, včielky. Energy drink, slabý, skomb, jednota, taký šupak. slabý šúpak, ale to je jedno, idem sa napiť. Oslavujeme happy birthday! To you! A ideme. Pozrite, aká sa z neho dymí, čistá dymovnická. Čo je, petarda? No a možno vybuchne. Na zdravie. Som nenajpil. Na zdravie. No, tak ideme na to. Kto ide prvý? Ideš ty či ja? Ja pôjdem. Čakajte ešte jednu moju peknú BMX-u. Pekná. Dávajte lajky, predám vám ju. Za... No, dohodneme sa za 2 €. Ne, nerobím si srandu. A teraz už môžeme ísť na to. Teraz to dám kamarátovi. Ako to vidíte, je taká krásna BMX-ka. Brzdy nefungujú, koleso strajkuje. No ideme na to. Tu vidíte triky z Afriky, to som sa presne v Afrike naučil. Keď pôjdete, toto vás naučia hneď za sekundu. Keď chcete vidieť, aj ja vám si to môžem ukázať. Poď, dám hop. To sa naučíte v Afrike. A toto sa Alebo u nás, na našom kanáli, Pyrotechnici. Toto sa naučíte na Slovensku. Tak chcete vidieť bunny hop? Hej? Tak ideme na to. No, nevyšiel. Koleso dvíhaš. No teraz vám ukáže Pašak tu Tak na 2. vidíte. Pašak tu na To 2. sú triky z Afriky, presne. Triky z Afriky. To vás naučia v Afrike, toto nikde inde, ani na Slovensku vás nenaučia. Také vedia len v Afrike. To vám hovorím. Energetika Ja vám to dodáva hovorím. silu. To vám dáva takú silu, že koniec. Ja vám to hovorím. V Afrike vás to naučia. Za 5 € vás to naučia. Za 5 €. Takže choďte do Afriky. No, vidíte zadné koleso? Hop. Nerozbehuj sa tak až. No, bol to taký malý bunny hop. Toto sa naučíte len z Afrike, za 5 €. Za 5 €, to... Za 5 €. Do továrneho, hneď uvidíte. Aj do Afriky môžete ísť. No, Aj hambigalku vám ukážem. no môžeš. Dávajte lajky za youtuberov, hej! Ešte idem raz ja. Ešte čo ukážem? Ešte to dám bonus. Jaký? Neviem, či vidíš, či ti nerozumiem. Keď chceš? Ne, radši ne. Nevidíš. Ale tu máš, ide teraz z Afriky frajer. A ešte sa napijem energy drink a potom to už bude koniec. A za 5 € vás to naučíme, takže poďte. Poďte. Adresu energetiak.sk. Nie, adresa bude na našom kanále, keď nám dáte odber, like, koment, Máte jeden účet na 1 € zdarma. tak vám dáme aj účet a povieme vám aj adresu a naučíme vás tieto triky z Afriky. A ešte sa kľudno... Môžete aj posielať veci. A ide na to. Kde sa na to, lebo takto baví ma to byť odplatou na to, čo nemajú na to. Čo nemajú na to? No a ešte som vám chcel povedať, že toto by stala 234 €. 239 €. No, bolo to drahé. Značka Bema, značka Baby Hornet.
ešte koleso, len chcem povedať, že strajkujú kolesa, lebo stopa strajkujú proste. Ešte ja vám potom ukážem. Ešte vám ukážem jeden bonus, ale to len ja. To nikto stade nedokáže, ani Vanda, ani Vanda. No a teraz vám ukážeme našu zavolatenú Špinavé ruky mám. BMX. Presne. No a teraz idem ešte ukázať ja bonus a to bude asi na dneska asi všetko. Mám špinavé ruky. Ideme sa rozbehnúť, aby to bolo pekne vidno v videjku. Kde ideš, Marek? Dajme, ja spadnem. Energeťak si vyletel. Ty si kar. Dobre. My sa s vami učíme v tomto videjku. My sa s vami lúčime. Dajte lajky, odbery, všetko komenty, zdieľajte videjko a tešíme sa s vami u ďalšieho videjka. Čaute! Čaute!